Kremnica žila v sobotu 26. januára celodenným podujatím Big Air v meste. Na akcii nechýbal adrenalín a dých vyrážajúce skoky freestylerov na lyžiach a snowboardoch. Organizátori pripravili na Štefánikovom námestí 10 metrov vysoký mostík s dopadom o šírke 12 metrov. Pre záujemcov o adrenalín, ktorí nechceli skákať na mostíku, zase pripravili jibbing, teda jazdu na zábradlí. Časť námestia bola venovaná deťom, kde si najmenší mohli užiť jazdu v gumenom kolese po upravenej trati, tzv. Snowtubing. Sprievodný program tvorili vystúpenia hudobných skupín Medial Banana, Chikiliki Tua, Vec a ďalších. Celá udalosť bola ladená do stredovekého štýlu, podobne aj záverečná afterparty. Počet zaregistrovaných jazdcov sa drží na každoročnej úrovni. Medzi 40-tkou skokanov nechýbali aj pretekári z Česka či Maďarska. Disciplínu lyžiarov vyhral Daniel Hanka, medzi snowboardiákmi zvíťazil Matej Matis a medzi dievčatami si prvé miesto odniesla Zuzana Mendlová.